Tak vážení hostia ešte raz, chcel by som vás poprosiť. Zišli sme sa. A zároveň vás chcem poprosiť všetkých o finančný príspevok pre nášho oslavenca Mareka Tuliana. Poprosím vás všetkých. Budeme prispievať nášmu oslavencovi práve Mariankovi všetko najlepšie. Nech Pán Boh ho požená, ako ho doteraz pomodal. Prajem mu veľa šťastia, veľa zdravia, veľa lásky s rodinkou. Prajem mu, aby Pán Boh ho ochraňoval, ako tu teraz. Nech mu svieti slnko, nech ho sprevádza každým dňom. Prajem mu, aby bol šťastný. Nech všetko zlého obchádza a všetko dobrého stretáva. Tomu praje rodinka, mu praje manželka Bonka s deťmi, s Nelkou, s Selinkou, otec Jano aj s manželkou Unkou. Prajem mu všetko dobré, nech ho Boh sprevádza na každý krok. Takže Marián Tulián, toto je deň pre teba, respektíve toto sú tvoje 40. narodeniny, ku ktorým ti prajeme len to najlepšie. Hlavne veľa zdravia, veľa šťastia, veľa úspechov, ako v rodine, ako v práci. Nech ti Pán Boh požená všetky svoje kroky.
Ježiša, oslavím sa. A zároveň chcem poprosiť. Budeme prispievať nášmu oslavencovi. A začne ako dcera, Nelka, s manželom. S manželom. S Erným. S Erným, pardon. Takže prispieva často. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200 €. Poprosím o účastie. Finančným príspevkom prispieva brat Janík aj s družkou o finančnom dare 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 €.
starší ako otec s mamou Janko a Unka, by chceli prispieť častku zagumičkovanou v sume 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000, 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000!
Ďakujeme, že ďalšou čiastou by chcel prispieť Roman s manželkou so Silviou v sume 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. Ďalší by chcel prispieť sumu Marek s manželkou po Ševiu. 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. Ďakujeme. Maroš od Markyho s manželkou Pirát by chcel prispieť sumu 100, 200, 300, 400, 500 eur, 600 eur. Mojmu najlepšiemu kamarátovi, zároveň ako bratovi, takisto sumu. Sto, dvesto, tristo, štyristo, päťsto eur. Thank you.
finančnou čiastkou prispieva teta Marta do sumu 100, 200 eur. Ty mi papaj prečíňa a takisto ako aj Matúš prispieva čiastkou. Denis s manželkou Maruškou 200 eur. Prispieva čiastkou 50, 100, 150, 200 eur. Ďakujeme. Ako bratranec aj s manželkou Maruškou v sume 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. Sesternica Erika aj s manželom by chcela prispieť čiastkou 100, 200 eur. Ďakujeme. Yeah.
Ríšo s manželkou, s Nikolkou by chceli prispieť sumu 100, 200 eur. Ďakujeme. Bratranec Ernest s manželkou Lenkou by chceli prispieť čiastkou 100, 150, 200 eur. Ďakujeme. Jaroslav s manželkou by chcel prispieť sumu 100, 200, 300, 400 eur. S manželkou s Natálkou by chcel prispieť sumou 100, 200, 300 eur. Ďakujeme. Škrčíme sa, prevajme sa. By chcel prispieť aj so svojou manželkou sumou 100, 150, 200 eur. Ďakujeme.
Jožku Fogo aj s manželkou by chcel prispieť sumou. Sto, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 eur! Ďakujeme! Ivan s manželkou so Simonou by chcel prispieť sumu 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. Janík aj s manželkou by chcel prispieť sumu 100, 200 eur. Ďakujeme. 300 eur. Natália aj s pánom manželom by chcela prispieť sumu 100, 200, 300, 400, 500,
600 euro. Ďakujeme. Marek, pán Mošerov a so svojou manželkou by chcel prispieť sumu 100, 200, 300, 300 a 3000 českých korun. Ďakujeme. Čiastkou by chcel prispieť Lukáš a svoju manželku 50, 150, 250 eur. Sumou 100, 200, 250 eur, ďakujeme. Sesternica Zuzka chcela takisto prispieť sumou 50, 100, 150, 200, 250, 300 eur, ďakujeme!
Takže ďalšou časťou by chcel prispieť náš Marek časťou 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. By chcela prispieť Irina a Roland v sume 500 eur. Ďakujeme. Čiastko by chcel prispieť Jožko v sume 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme. Ďakujeme.
smižaný za krásny sláďak. A ďalej bych chcel prispieť. Všetko najlepšie. Milatka s manželom Michalom prispieva čiastku 100, 200, 200, 250 eur, ďakujeme. Takže, vážení hostia, ďakujeme za váš príspevok, za vaše finančné dary. Verím tomu, že naši oslavenci vám to vrátia na bližší. Poprosím našho oslavenca Martina Toliana. Ďakujem, že ste sa zvyšili. Haló, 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 haló. Ďakujem. Sana, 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 sana,